Páni priatelia, ako sa cítite takto sobotu už popoludní, dobre? Plné brúška, úsmevy na tvári, tak by to malo byť? No skúste aj odpovedať, cítite sa dobre? No, dajme dobre. Tieto deti vpredu sa cítia najlepšie. Verím, že tá nálada a ten pocit príjemného prostredia a príjemnej atmosféry bude len gradovať. A verím, že tomu pomôže napríklad aj náš nasledujúci, nazvime to interpret, alebo folklórny súbor, alebo teda heligonkársky súbor. Michaela, upresni. No, je to súbor, ktorý pozostáva z detí zo základnej umeleckej školy v Krásnej nad Kysucou, takisto aj zo školy Jarky Jelinkovej z Kysuckého Nového mesta. Možno ste ich poznali, niektorých chodia do Telerána vystupovať, vystupovali v prezidentskom paláci, nejaká časť súboru bola aj v talentových súťažiach, chodia po Slovensku, po Čechách, Poľsko, v Ukrajine, vyhrali niekoľko prvých miest na rôznych heligonkárskych súťažiach, takže opäť vy Kysučania máte byť na čo hrdí. A ja som normálne šokovaná. Tiež práve v túto chvíľu som si všimol túto slečnu. Ako sa voláš? Kristinka. Sofinka. Sofinka, koľko máš rokov? 7. 7 rokov máš? Wow! Neuveriteľné. Poviem ti, je síce pravda, že v dnešnej dobe tie ženy tak nejako vyzerajú staršie oproti tomu skutočnému veku, ale nemáš náhodou 3 rôčky, Sofinka? Toľko to? 1, 2, 3? Má 3 rôčky. Určite áno. V každom prípade jednoznačne je to najmladšia členka tohoto súboru a určite krásnym spôsobom dotvára práve tomuto súboru jeho kolorit. A tak sme sa pobavili takto na úvod a poďme si vychutnať, čo všetko tieto šikovné deti dokážu. Takže heligonkári, Jarky Jelinkovej, veľký potlesk! Užite si to!